Celé Slovensko oslavuje víťazstvo nad Belgickom v prvom úvodnom zápase vystúpenia na Eure vo Frankfurte. My budeme trošku taký unavenejší, ale ja, pretože som sa z Frankfurtu iba nad ránom vrátil, so mnou tu sedí Braňo Tesák, samozrejme sa nám hlási aj kolega Marek Svátek priamo z Nemecka. Takže chalani, ako ste prežívali včerajší zápas a možno, že aj dnešnú noc, ak sa dá. Tak dajme Marekovi slovo, lebo bol priamo aj teda na štadióne, na tribúne a aj v útrobách štadióna s našimi hráčmi, takže Marek, rozprávaj a preháňaj. Čaute, ja by som možno začal dianím pred zápasom, lebo to boli skutočne veľké veci, ako z tých našich reprezentantov sálalo sebavedomie, ale také zdravé sebavedomie. Na jednej strane si chalani verili, na druhej strane hovorili o Belgičanoch. Maťo Dubravka, brankár, označil De Bruyneho za futbalového génia. Samozrejme, superlatívy tam boli v súvislosti s Dokum, Lukakum, prakticky s celou zostavou Belgická. Ale naši chlapci sa týchto veľkých mien nezľakli a skutočne už tá atmosféra pred zápasom bola elektrizujúca. Postretávali sme na štadióne množstvo Slovákov, kamarátov, aj známejších. Peter Lipa, Pavol Hamel, Lubopokovič, hokejista bývalý, Rado Ležovič samozrejme, no. Akože Robo Rybníček z Trenčína. Skrátka, veľmi dobrá atmosféra bola už pred štadiónom. Na samotnom štadióne počas rozcvičky už veľké korály slovenské. Bolo to nádherne rozdelené belgický sektor, slovenský sektor, ale skutočne ten slovenský mal navrch aj teda, čo sa týka atmosféry v hľadisku, nielen teda potom na konci samotného výsledku. Zápas sme videli všetci sme si ho užili a videli sme, že ten začiatok bol zo strany Slovákov trošku nervóznejší, ale veľmi rýchlo sa naši chlapci s tým dianím a s tým zápasom a s tým veľkým súperom vysporiadali a vďaka Šrancovmu gólu dostal ten zápas takú fantastickú pečať. No a potom, čo sa odohrávalo na ihrisku, tak my sme nechápali. Jednoducho hľadali sme najlepšieho hráča a tých najlepších hráčov tam bolo 11 plus všetci, ktorí nastúpili ako striedajúci. Fantastický tímový výkon. To by som chcel vyzdvihnúť najviac, že tí chalani ťahali jeden za druhého. Bolo to krásne vidieť, že keď naši chlapci stratili loptu, tak sa vzájomne hecovali, povzbudzovali, tlieskali si. Naopak, keď stratili loptu Belgičania, tento prvok tam chýbal. Oni sú síce veľké individuality, ale včera absolútne nevytvorili tím a práve tá tímovosť podľa mňa vydláždila Slovákom cestu k tomu krásnemu, fantastickému víťazstvu. Bavili sme sa o tom, že jedno z najväčších víťazstiev Slovenska v samostatnej ére, ja by som to možno porovnal ešte s tým víťazstvom v Juhoafrickej republike nad Talianskom, ale toto sú skutočne veci, ktoré budú červenými písmami zaznamenané v kronike slovenského futbalu. Ja keď si spomínal tých hráčov, ktorých všetkých treba vyzdvihnúť, tak ešte by som ozvlášť v súvislosti s tou atmosférou vyzdvihol tých fanúšikov. My sme to už mali možnosť vidieť cestou, autom, koľko ich tam naozaj išlo aj na otočku, aj keď sme sa vracali, to neboli desiatky, to bolo k stovkám vozidiel, všetci blikali, trúbili, pozdravovali sa na tom štadióne. Ja si dovolím odhadnúť, a keď sa hovorilo o 10 000, ja si dovolím odhadnúť, že tam bolo 20 000 Slovákov minimálne. To tam bolo proste cítiť a vidieť. A ešte k tej atmosfére, my sme sedeli práve nie úplne v tom oblúku s Belgičanmi, ale obklopení, skoro 95% bolo belgických fanúšikov a tá atmosféra hlavne medzi nimi bola no, elektrizujúca, neviem, teraz mám zimomriavky, oni boli tak naštvaní s tým, čo sa tam dialo a my sme si to na záver vychutnali. A musím povedať, že nám pogratulovali a uznali na záver, že sme boli zaslúžene lepší tým a kvalitnejší tým práve vďaka tomu jednému gólu, vďaka ktorému sme sa tešili a vyhrali. Ty si to ako sledoval? No tak ja som to sledoval v kancelárii pri obrazovke a som potom strihal ten zápas samozrejme do spravodajstva, ale závidel som vám aj to, že to prelievanie tých emócií, štart do zápasu, Lukaku, kanonier par excellence, 85 gólov za Belgicko, čo je neskutočná suma gólov, ale po 2 minútach a 10 sekundách jednoducho z čistej šance napali loptu do nášho brankára Dubravku a to bola prvá taká, prvý kameň základný toho všetko, čo sa potom začalo diať. O chvíľu na to si predkopol loptu, takisto v dobrej šanci nedal. A potom to prišlo jednoducho zlá rozohrávka Belgičanov, ktorí si mysleli, hádam, že budú kombinovať vo vlastnej 16. No jednoducho urobili chybu.
Ivan Šranc, už fantastická petička na Ďura Kucku. Už Ďuro Kucka mohol dať gól. Našťastie futbalová spravodlivosť tentoraz bola, nebola slepá. Kucková strela vyrazená k Ivanovi Šrancovi a ten dal gól. Čiže prvá, jak povedal Marek, tam to muselo potom, samozrejme tých fanúšikov to dostalo do varu a už to išlo, ale potom to kolísanie tých emócií. 10 minút po prestávke Lukaku gól. Belgičania sa tešia, my smútime. Ubehne pár desiatok sekúnd, Belgičania smutia, my sa tešíme. Ostáva stav pre nás 1-0. 4 minúty do konca, tam už som absolútne nepredpokladal, že niečo príde, lebo to už nikto nepredpokladal. To asi jediný vedel iba náš obranca Denis Vavro, Denis Vavro, že jednoducho, že tá ruka tam štrajchla tú loptu. Dostávame gól na 1-1, 4 minúty pred koncom. Tušíme, že bude ešte dlhé nadstavovanie a už človek pre Boha živého hádam, neprídeme o takýto zápas. A zrazu z tej pozitívne emócie Belgičanov je opäť pozitívna slovenská emócia a výbuch radosti, keď VAR s novým systémom bol obohatený, že teda aj jednoducho tá ruka štrajchla tú loptu, je to zaznamenané na zvukovom nejakom grafe a diagrame a tým pádom rozhodca ruší a je druhý gól Lukaku a jednoducho nakoniec to chalani dobojovali do toho veľkého víťazstva a sledovať potom tam aj cez tú televíznu obrazovku to bolo silné pre mňa sledovať tam toho Stana Lobotku, ktorý podal naozaj fantastický výkon, ale však aj všetci ostatní. Ja, ako sa Lukaku vymal s Milanom Škriniarom, to bol silný moment. Oni sa aj počas zápasu vlastne nielen hecovali, ale si aj tlapkali a bolo vidieť, že teda veľmi dobre kooperujú, spolupracujú aj predtým, ale aj ale nič si nedarovali pri tom. Nič si nedarovali, ale to gesto toho rešpektu, keď vidíš tých dvoch chlapov, naozaj urastených chlapov, Milan Škriniar, náš kapitán, Lukaku, hviezda Belgická, ostali v tom objatí a keď ten Lukaku musel byť nahnevaný ako čert, tak jednoducho naozaj si zober, že zahodila si tri čisté šance, dva góly mu neuznali a jeho vysokofavorizované Belgicko tretie v rebríčku FIFA prehrá so 48. tímom rebríčka FIFA 0-1 a vie, že má problém. Vie, že má problém, aby sa dostalo zo skupiny, aby sa mu nezopakovalo to, čo sa mu stalo pred dvoma rokmi, a pred rokom aj pol, teda respektíve, na majstrovstvách sveta v Katare, kde Belgičania nešli zo skupiny, tam vlastne utrpeli poslednú prehru s Marokom a teraz začnú so Slovenskom. Napriek tomu ten rešpekt tam bol, no a potom samozrejme tie oslavné chorály a tance a gesta vďaky hráčov smerom k divákom a naopak to bola paráda jednoducho. Absolútne súhlasím s Marek. Ja by som sa ešte vrátil k tým dvom situáciám, ktoré v podstate Lukaku síce rozhlnil sieť, ale góly neplatili. Po zápase sme sa rozprávali s chalami, ako to oni vnímali, či aj oni trpli tak veľmi, ako sme trpli my na tribúnach, tak samozrejme Martin Dubravka povedal, že futbal taký, že záleží od rozhodcu. Oni si pri oboch situáciách boli vedomí toho, že ten gól platiť nemusí. Tá prvá situácia bola pre Heca úplne zjavná. A tam bolo zaujímavé, že jednak Denis Vavro si všimol, že tam zahrali Belgičania rukou, ale v podstate práve Martin Dubravka bol tým iniciátorom, ktorý poslal Škriniara za rozhodcom, aby celú tú situáciu preskúmal. Samozrejme, nové pravidlá sú také, že nemôže sa ktokoľvek pustiť do debaty s rozhodcom. Práve preto brankár išiel teda za kapitánom a nabádal ho teda, že utekaj, Miňo, a teda rieš to s rozhodcom. Braňo, ako hovoríš aj ty, my sme neverili. Akože my sme nevideli najmenší dôvod, prečo by ten gól nemal platiť. Až potom v jednom momente na tej obrovskej veľkoplošnej obrazovke nad frankfurtským trávnikom sa zjavil taký záber, kde vyslovene Openda to bol, mám taký pocit. Openda, striedajúci Openda, hej. Áno, takže sa dotkol tou loptou, tou rukou lopty a to bolo cítiť úľavu v tom slovenskom sektore, normálne tam taký pozdych až povzdych nadšenia tam zaznel a vtedy už sme začali tušiť, že by to mohlo pre Slovákov dobre dopadnúť. Ale prvým tým elementom, ktorý v podstate vyslal Škriniara za rozhodcom, bol práve teda brankár Dubravka a samozrejme, Braňo, to, čo hovoríš ty, že tie nové technológie samozrejme sú tak moderné a tak dokonalé, že už aj takúto fakt nepatrnú ruku dokážu
nejakým spôsobom odhaliť? No tento moment dosť výrazne skritizoval Gary Lineker v jednom z televíznych štúdií, že tu už by vlastne ten VAR nemal zasahovať, to nech je jeho problém, nie náš. Ja si myslím, že ak sú tie pravidla nastavené týmto smerom, že tá ruka proste má... Keby hrali proti Anglicku, Belgičania, asi by sa mu to páčilo. Tak by sa mu to asi páčilo, presne tak. Ale skôr... Prepáč, len ti vstúpim do reči, lebo spomínaš Linekera, tak Lineker možno spomína na Božiu ruku Diega Maradonu, no a my sme teda mali včera Božiu ruku, ktorá nám pomohla. Ale to len taká vsúka. Ale chcel by som sa vrátiť k tomu momentu, ktorú si hovoril o tej tímovosti. O tej tímovosti Belgičanov a o tej tímovosti Slovákov. Že Slováci tú koncentráciu mali naozaj, ale oni to už mávajú v tých zápasoch a opäť v tomto smere si tréner Kalcona zaslúži absolutórium a pochvalu aj tí hráči, že tú koncentráciu a tú prípravu a to nastavenie majú naozaj vysoko pripravené, lebo oni tie svoje chyby, alebo teda tie chyby, ktoré robili Belgičania, to bola aj táto vec Dokua, ktorý dal nejakú prihrávku nezmyselnú do priestoru, dokázali proste využiť a premenili z toho, vyťažili z toho gól, ale Belgičania tiež mali takéto možnosti pri horšej rozohrávke Martina Dubravku, ktorú zase naopak viem, že tréner Kalcona vyžaduje od nich, aby neodkopávali tie lopty, aby sa o to pokúšali. Ale si myslím, že aj tamto také podcenenie, podvedomie, zlá koncentrácia, vlastne oni to aj tým nedotiahli, ale aj to nastavenie počas toho zápasu bolo vidieť, že oni nemajú z toho nejaký taký pocit, takú radosť aj pri tých góloch, ako nech sa na mňa nikto nehnevá. Oni podľa mňa boli absolútne si sebavedomí a istí, že vyhrajú a im sa nemôže nič stať. No, to a toto, je sa im, chyba. Toto sa im aj vypomstilo. To je obrovská chyba, keď si myslíš, že sa ti nemôže nič stať, lebo sa ti vtedy väčšinou práve stane. Ale zaujímavé je to, ja som nad tým aj rozmýšľal nad tým Lukaku. Si zober, že myslím, že 115 zápasov za Belgicko a 85 gólov, čo je neskutočný nástrel, keď to zoberieš. Ale keď si spomínaš aj na klubové roky, alebo jeho aj za Belgicko, že myslím aj na majstrovstvách sveta s Chorvátskom, tam pozahadzoval, čo sa dalo a vlastne z toho bola remiza 0-0, ktorá ich zastavila. Že naozaj, že dáva veľa gólov, ale naozaj, že keď nemá deň, dobre, včera dal dva, ale neplatili, čiže v podstate to nerátajú sa, ale hovorím, že on už v druhej minúte, alebo hovorím dve minúty, čo si sa hralo a to bola absolútna tutovka, tam to stačilo trafiť hocikam, len nie do Martina Dubravku a Belgičania by po 2,5 minúte viedli 1-0 a asi by to bolo veľmi ťažké pre nás v takom prípade. Čiže samozrejme, že istým spôsobom, že aj ten Lukaku si možno myslel, že však príde, čo ja viem, 3., 4., 5., 6. šanca, ja neviem. Jednoducho, ale tie svoje zahodil, čo nám veľmi pomohlo, ale my sa musíme pozerať samozrejme na seba a som rád, že si spomenul aj to, ty Marek, že my sme mali naozaj včera akoby 11 hráčov v poli. Mm-hmm. Však Martin Dubravka mal toľko dotykov s loptou, že možno keby sa to, zráta, však určite sa to zráta, lebo tie štatistiky sa robia, tak on mal viac dotykov s loptou možno ako niektorí hráči spola. Ako, áno, potom z toho samozrejme, keď brankár takmer stále hrá s nohami, je logické, že občas musí urobiť aj nejakú chybu pri tom enormnom množstve, s ktorým oni s tým včera vyslovene hrali, s tým Dubravkom. On bol normálne v hre, čiže samozrejme mi veľmi zatrdlo, keď v 20. minúte tam prihral na nohu Trossardovi z Arsenalu a ten našťastie ukázal, že jeho kopacia technika ho v tom danom momente sklamala, lebo to bola parketa, ktorú by taký hráč, ktorý hráva Premier League a je oporou Arsenalu, asi mohol trafiť bránu, ktorá bola prázdna. Trossard bol jeden z tých práve, na ktorých bolo vidieť, že on vôbec nebol v zápase. On bol stratený, to aj tí fanúšikovia belgickí, oni boli doslova z neho zúfali, doku aspoň niečo vytvoril občas, Lukaku sa dostával do šanci, ale Trossard bol úplne mimo zápasu. Belgickí novinári boli rozčarovaní práve samozrejme z tej prehry v prvom rade, ale v ďalšom rade teda krútili hlavami nad Trossardovým výkonom. No a bolo zaujímavé veľmi sledovať aj De Bruyneho po zápase, ktorý teda bol určený na mediálny termín pre belgických fanúšikov. Veľmi ťažko z neho išli tie slova a teda odpovedal dosť stroho, by som povedal. Samozrejme, snažili sme sa ho pristaviť, si ho pri mikrofóne aj my, ale tak slovenských novinárov odignoroval, rovnako odignoroval aj britské médiá. Čiže splnil si tú povinnosť, bol som na mediálnom termíne, odpovedal som belgickým novinárom a teda ťahal čiaru odtiaľ čo najďalej a išiel možno niekde si dávať tie myšlienky dokopy. Pravým opakom bol Stano Lobotka, ktorý sa pristavil pri každom jednom novinárovi, odpovedal po taliansky, dokonca po anglicky, po slovensky samozrejme. A my sme mali to šťastie v úvodzovkách, že sa pri nás zastavil ako pri poslednej skupinke novinárov.
a už tak povedal, že čo vám poviem, ja už som z vás taký unavený, tu chodím od novinára k novinárovi, no unavili ste ma viac ako De Bruyne. Tak to bolo také, Bol aj This Is My Son? Dostal otázku, že či toto je jeden z tých zápasov, že This Is My Son, ale tak stáno samozrejme ostrieľaný harcovník povedal, že je to pekné víťazstvo, ale že jeho snom bude postup zo skupiny a potom každé ďalšie víťazstvo. A tu by som rád povedal jednu vec, že ja mám z tohto mužstva pocit, že postup zo skupiny veľmi po ňom túžia, ale že je v nich ešte niečo navyše. Oni sa navzájom, tí hráči hecujú a veľmi dobre ich diriguje tréner Calzona, že tu, aj keď postúpia z tej skupiny, mám pocit, že im to nebude stačiť. Samozrejme, treba v prvom rade postúpiť. Ale aj v minulosti sme zažili, že keď sa dosiahol nejaký úspech, nastalo seba uspokojenie. Ja chcem veriť, že teraz sa to nestane. No, naposledy pred 3 rokmi, keď bol šampionát 21 kvôli covidu, tak sme zo skupiny nepostúpili a predtým vo Francúzsku sme postúpili. Samozrejme, dostali sme hneď veľmi ťažkého supera Nemecko, s ktorým sme pukli 0-3, ale tam som naozaj teda mal pocit, že tam sme to tomu Nemecku príliš nesťažili. No ja viem, že boli, ale však aj včera bolo Belgicko jasný favorit a dokázali sme s ním vyhrať. A vtedy, je to samozrejme dávno, 7 rokov dozadu, ale vtedy sme síce z tej skupiny postúpili, čo bol veľký úspech, na základe remízy s Anglickom 0-0, ktorá nás vlastne posunula ďalej, ale už tomu Nemecku sme život príliš neskomplikovali. Takže asi možno aj toto, čo spomínal Martin Dúbravka, že musíme zmeniť to naše slovenské myslenie. Možno sa niektorí nahnevajú, že čo to je slovenské myslenie, že, ale vieme, čo to je hlavne v športe. Jednoducho, že veľakrát nám chýba sebavedomie, veľakrát naopak potom zase podľahneme tomu sebauspokojeniu a zdá sa, že títo chalani očividne menia tú takú tú zaužívanú športovú slovenskú mentalitu. Teraz sa nebavíme o futbale, ale o všetkých športoch samozrejme. Tréner Craig Ramsey v hokeji, ja to stále opakujem, on s týmto má veľký problém. Stále do tých chalanov musel hustiť to, že aby si verili. Je to iba o tom, aby si veril. A to zdvihne, to mentálne nastavenie zdvihne tvoj výkon razom o polovicu proste. Povedal to aj tréner Calzona, keď som sa ho to po generálke s Wellesom pýtal na hlavu a na psychiku. A mi povedal, že hlava a psychika sú možno viac ako technika a taktika. Keď sú hlava a psychika v poriadku a sebevedomie, tak jednoducho potom tá nadstavba už k tomu akože príde, že jednoducho, keď si tí hráči veria a sú presvedčení o tom, že to môžu dokázať a včera o tom očividne presvedčení boli. Takže musíme povedať, že naozaj výborný výkon našich, podmurovaný aj štípkou šťastia, ale vždy je to tak. Povedzme si, my jednoducho podáme výborný výkon a keď chceme urobiť takýto veľký výsledok, potrebujeme trošku toho šťastia. Však potrebuje ho každý, ale možno tie, nechcem tu teraz sa zase vrátiť jasne, k tomu, čo ty neznášaš, že menšie krajiny. Ale vieš, ako to myslím. Viem, ale to je taký správny guláš. Že raz, v tomto prípade no. To proste sedí, to tak absolútne je, lebo ty si spomínal Kevina De Bruyneho. Teraz tréner Calzona tiež povedal po zápase takú vetu, že musel sa s tými chalami hlavne rozprávať o tom, aby si nastavili hlavy tak, že dokážu zahrať s každým a dokážu aj každého poraziť. Akýkoľvek kvalitný tým na svete a to vrátane aj teda Belgická a to sa aj stalo. A ak by sme sa mali baviť o jednotlivých výkonoch, spomínal si 11 fantastických výkonov, bez debaty, absolútne súhlasím, ale za mňa absolútne stred pola. Duda, Lobotka, Kucka, absolutórium, totálne. A teraz poviem jednu vec, že spomínal si toho De Bruyneho, mne sa veľmi páčil. On bol aktívny, on sa jeden z mála, čo sa neustále snažil zapájať, stále hecovať, vymýšľal veci, on bol nezastaviteľný v niektorých tých momentoch. Jemu skôr tí Belgičania, jeho vlastní spoluhráči v niektorých momentoch zavadzali. On mal tú myšlienku, to čo hovoril hecom Martin Dubravka aj pred, že on vidí ten futbal úplne z inej perspektívy ako všetci ostatní. Jemu v niektorých momentoch normálne vlastní spoluhráči zavadzali. Ale teraz chcem povedať, že keď si zoberieš, keby si nevedel, kto je kto, a zoberieš si výkon Dudu a zoberieš si výkon De Bruyneho, ja si dovolím tvrdiť, že Duda ho včera zatienil. No, tí naši stredoví hráči hrali fantasticky. Akože naozaj, keď to zoberieš, že no, Lobotka včera ukázal, že on môže hrať za ktorýkoľvek svetový veľkoklub. No a ktorýkoľvek. To je jedno, čo povieš. Bez debaty, jasné. Rozumieš, to, čo on včera predviedol, stano, tak to bolo niečo neskutočné. Ale myslím, že nabehal cez 12 kilometrov, ale Ďuro Kucka nabehal ešte o kúsoček viac. Ten Ďuro Kucka, ktorý je braný ako veterán nášho tímu, ten Ďuro Kucka, ktorý si koncom apríla vyvalil rameno v derby s Trnavou, ktorý vlastne do zápasu naskočil od konca apríla prvý raz minulú nedelu v generálke s Velsom. Do toho presne vieš, prečo hrajú Haraslin a Šranc. Presne vieš, prečo hrajú na tých krajoch oni. Lebo jednoducho hrajú za Spartu, hrajú za Sláviu.
sú vyhraní, tam sú zvyknutí na to a keď prídu sem, tak sú absolútne ochotní plniť to, čo im tréner Kracová naordinuje a obetovať sa pre mužstvo. Čiže si videl, že tam bolo koľký hráči, už si videl, že melú z posledného. Jednoducho. Oni včera išli až na hranicu zranenia, sa to bolo vidieť veľakrát. Áno, to si videl. Veľakrát. To si videl, že naozaj... Aj na toto nadviazal aj tréner Kalcona, ktorý dneska v podstate zmenil čiastočne program. V podstate my sme mali oficiálne pozvanie na hotel, kde nám chceli ukázať futbalisti svoje zázemie, ako trávia voľný čas, čo robia tam tie plejka a tie hry, šípky a podobne. Ale odkázal všetkým médiám takou prosbou v hlase, že teda niekto pochopíme, že hráči sú tak vyšťavení a tak unavení, že jednoducho dneska samozrejme veľmi ľahúčky pozápasový tréning a potom len regenerácia, lebo skutočne ten sled zápasov je veľmi rýchly a tí chalani, Rado, ako si hovoril, že hrali fakt na hranici nejakého až zranenia, by som povedal. Tam to bolo vidno už tie krče na konci zápasu, viacerí hráči, niečo čo čudovať, oni nielen, že nabehali veľa kilometrov, ale oni ich nabehali vo vysokom tempe. No, a teda skutočne klobúk dolu pred každým jedným z nich. Tam si videl, že David Hansko už pri tom prvom zákroku išiel proste do sklzu, kde si myslím, že koleno, myslím, že potom poblejovalo koleno. Je mu asi podvrtlo, predpokladám, lebo stále sa za neho držal. A potom, čo predviedol vlastne v druhom polčase, keď nad brankovej čiare zachránil, tiež zabránil istému gólu. Ako to už chodí, samozrejme, bol tam myslím, že aj Denis Vavro na tej čiare. No a ako David padal, tak vlastne trafil hlavou, si udrel o jeho koleno. Čiže tam tiež som sa strašne bál, aby tam nebol nejaký otraz mozgu, nebude aj zlomená sánka alebo niečo podobné, ale David Hansko sa ukázal teda, že je tiež poriadne tvrdý chlap a všetky tieto veci ustal, ale tiež dneska ho musí asi boleť celý človek, ako sa vraví. Čiže naozaj všetko sa to skombinovalo. Skombinoval sa výborný futbalový výkon našich. Určite veľmi dobré dodržiavanie taktických pokynov, lebo ono to bolo postavené, pozor, to bolo postavené v vysokej miere na taktike. To celé, že sme my tých Belgičanov dostali do takých problémov, do akých sme ich dostali. Plus potom samozrejme tie futbalové danosti, ktoré tí naši hráči majú. A plus tá, ako povedal Marek, tá extrémne vysoká miera sebaobetovania sa až za hranicu bolesti, prípadne zranenia. A plus tá štipka šťastia, ktorá to posypala a je z toho takýto famózny výsledok. Ale, je to úvod šampionátu. Urobili sme rekord, že je to najväčší rozdiel v rebríčku FIFA, keď outsider pokoril toho favorita, lenže skupina sa iba začína. Jasne. Aj keď všetko je v nej postavené, obrazne povedané, na hlavu po prvých dvoch zápasoch, to si môžeme tiež trošku rozobrať. Jednoducho, 3 body majú Rumunsko a Slovensko, 0 sú Ukrajina a Belgicko. Podľa papiera to malo byť naopak. Čiže, ale... Tohto papiera. Tohto. Pozri, všetko je tam. Všetko je tam. A tu ešte čosi. Ja by som ešte vyzdvihol, akože sa mi veľmi páči, že máme dôvod hovoriť veľmi pozitívne o našich hráčoch. Vo všeobecnosti sa mi veľmi páčili striedania, ktoré urobili obaja tréneri. Tie belgické priniesli oživenie, ale oveľa viac sme samozrejme tešia tie slovenské, keď už tí naši hráči, ktorí odchádzali z ihriska, mali toho fakt dosť a došli noví hráči. A či to bol Suslov, alebo to bol Strelec, alebo aj Ďuriš nakoniec, tak tie striedania boli vydarené a tí hráči normálne vstúpili do toho zápasu a adekvátne nahradili tých hráčov, ktorí nastúpili v základe. Ten moment toho obraného zákroku Davida Hanska na tej čiare práve na úplne absolútne žiarivo dokazuje tú tímovosť, to zastupovanie sa, tú pomoc vzájomnú, ten duch tímový vlastne, ktorý od tých chalanov vyžaduješ a ktorý od nich chceš, aby tam a iba vďaka takýmto momentom dokážeš potom zdolať aj takýchto obrovských superov. Lebo presne, nie len, že ten Dávid tam bol, ale keby tam možno on nebol, tak už ten Denis Vavro tam bol pripravený zastúpiť toho Maťa Dubravku. Čiže obdivuhodné, ako chalani išli, nešetrili absolútne, ani v jednom momente nikoho nenapadlo šetriť krokom, čo práve naopak hovorím. Pri tých Belgičanoch to veľakrát na tom ihrisku bolo vidieť. No a treba spomenúť ešte jedno meno, o ktorom sa už 2 roky rozpráva. A to je Peter Pekarík. To boli, že pýtali sme sa všetci, fanúšikovia. Pýtali sme sa, dostali sme odpoveď. Jednoducho zvládol to,
napriek tomu všetkému, že vieme, že jednoducho v Herte už nehrával, tak jednoducho, keď do tej reprezentácie príde, prvý zápas na Eure zvládol takisto ako celé mužstvo na výbornú a budem mu držať palce aj všetkým ostatným, samozrejme, aby to takto pokračovalo ďalej. Ale, čiže vymenovali sme už aj tam všetkých, ktorých sme mohli a všetkých, ktorých prispeli. Robo Boženík bol ešte vpredu, mal to nesmierne ťažké. Tiež sme sa bavili, čo sme tam boli skupina, že či takýto typ útočníka... potrebovali by sme takého hromotlka, ale napriek tomu ten Robo Boženík, aj keď nemá tie kila, napríklad ako ten Lukaku alebo jemu podobný, tak nepotrebujeme tak iného útočníka. Toto je presne ten útočník, ktorého my potrebujeme, lebo opäť, ako to bol aj predtým Robo Polievka vo veľakrát v tých zápasoch a následne aj Dávid Strelec v tých záverečných minútach, Robo tam dal neskutočné množstvo energie. To iba proste bojovať bez lopty, bojovať o každú jednu loptu, snažiť sa ju, vypýtať si faul, podržať ju, ako ten chlap, opäť, takisto musím obrovský klobúk dolu dať dole, čo toho ho stalo síl, čo ho to stalo pomoci tomu týmu, aby si v niektorých momentoch oddychol, tí spoluhráči nabrali trochu energie a takisto si zaslúži. Opakujem, veľké absolutorium. On bol úplne vyšťavený, keď išiel dole. Čiže už tam nie je asi veľmi koho z tých chalanov ďalších spomenúť, lebo tie výkony boli naozaj fantastické. Čo ešte sa dialo po zápase, povedz? Aké boli ešte nejaké reakcie a čo si ešte ty zažil tam v zákulisí na tribúne? Tam bolo super, trebárs aj to, že tie naše novinárske povinnosti nám dovolili výjsť z tých útrop štadióna, z tej mixzóny a z tlačového strediska viac ako hodinu po zápase. Viac ako hodinu po zápase stáli slovenskí fanúšikovia, nebudem hovoriť, že tisíce, ale stovky určite, v blízkosti nášho autobusu a vyspevovali tam Macejka, skandovali jednotlivých balistov, užívali si tú pozápasovú atmosféru. Chalani samozrejme, ak išli do autobusu, tak im to bolo veľmi sympatické, kývali si navzájom a ozaj išla taká veľmi pozitívna nejaká vlna z oboch strán, že tá symbióza bola dokonalá. Hráči boli veľmi unavení, ale usmiatí, šťastní a tí fanúšikovia tak tí boli úplne akože rozglejení, by som až povedal. Rovnako my novinári, akože veľmi sme sa tešili z tohto úspechu. Samozrejme, téma už sa otvárala, čo ďalší súperi, čo Ukrajina, ako to bude vyzerať, tak samozrejme presúvame sa do Düsseldorfu, náš druhý zápas. Chalani povedali, že dnes ešte teda si budeme užívať toto víťazstvo, ale že od zajtra ideme sa tvrdo pripravovať na Ukrajinu, pretože Ukrajina bude hladná po tej prehre. Nerátali s tým, že by mohli takto vstúpiť do turnaja, takže bude to veľmi tvrdý oriešok a budú musieť naši chlapci pokračovať v tých výkonoch, ktoré predvedli proti Belgičanom. Máš aj nejaké reakcie? Vlastne dostaneme sa práve teraz k tomu zápasu Rumunska s Ukrajinou. A Braňo, aj ty si to asi sledoval. My sme tu možnosť teda nemali veľmi. Máš aj nejaké reakcie vlastne na ten zápas? Či to teda bolo veľké prekvapenie a následne aj vy, čo na to hovoríte? Paradoxne sa chalani viac vyjadrovali v zmysle, že jediné, čo ich prekvapilo, je výška toho výsledku 3-0, ale víťazstvo Rumunov, že ich absolútne nejak neprekvapuje. Naopak, že táto skupina, až teda na Belgicko, je veľmi vyrovnaná a práve teda trojica Ukrajina, Rumunsko a Slovensko sú zhruba na jednej úrovni a že tam tie výsledky môžu dopadnúť akokoľvek. O to viac samozrejme teší, že my sme vypalili rybník najväčšiemu favoritovi, čiže nie, akože chalani prekvapení neboli, ale naopak vyzdvihli veľkú silu a úroveň všetkých štyroch účastníkov našej skupiny. No ja som bol prekvapený. Ja som bol veľmi prekvapený tým, čo Ukrajina predviedla. V podstate potom ku koncu tam už niečo sa zrodilo, ale oni za hodinu prehrávali 0-3 a za tú hodinu nemali nič. Nemali nič. Tam bola v 20. minúte jedna taká strela, pokus spoza hranice 16-ky vysoko nad. A oni nemali jednoducho nič. Potom tam samozrejme vyprodukovali tiež pri rozohrávke cez brankára, ktorého istým spôsobom to Lunina zašili. Ten už potom pod nejakým tlakom odkopol loptu, ktorú prihral priamo Rumunovi. Ten pripravil streleckú parketu Stančujovi a Stanču, ktorý hrával aj za Spartu, aj za Slaviu. Pamätáme si, aký tam urobil vtedy v Prahe rozruch, keď tam osciloval medzi Edenom a Letnou. Tak tento trafil neskutočným spôsobom. A jednoducho... Ako náhle Rumuni viedli 1-0, tak to Rumunsko bolo lepšie. Mal lepší pohyb,
naozaj tí Ukrajinci sa dostávali častokrát už iba do úlohy štatistov a na konci poločasu ešte tesne strela vedľa Žrde Tečovaná z následného rohu Stanču, už ako si veril, alebo kopaciu techniku má teda neskutočnú, tak priamo z rohu trafil Brvno. To keby ešte Luninovi šupol gól priamo z rohu, tak to by ešte sa len rozprávalo. No a potom v druhom polčase jednoducho, keď to zoberieme, Lunin, ktorý držal Real Madrid počas zranenia Courtoisa, tak jednoducho nabil na prvý gól Rumunom, druhýho, aj keď teda spoluhráči mu tiež príliš nepomohli, že už mu tú loptu možno dávať nemali. Druhý bol asi chytateľný, čo som videl. Lopta ho podliezla v podstate. Mm-hmm. Asi pod trávnikom skočila. No asi krtkou nejaký preniesol, alebo čo, ale jednoducho tiež chyba. Bola. Bola to chyba, no a potom ešte zápati dostali už taký, že ich tam ten man vyklúčkoval troch a nahral to do prázdnej brány spoluhráčovi. Čiže naozaj tá Ukrajina ma sklamala a zase na druhej strane preto mám aj rešpekt z toho, že si nemyslím, že môže Ukrajina zahrať druhýkrát takto zle. Určite a vieť, o čo jej pôjde, lebo jednoducho si zober, že v našej skupine môže nastať situácia po druhom kole, čo si samozrejme neželám. Nedaj Bože, Ukrajina nás zdolá, má 3 body, my máme 3 body, Belgicko zdolá Rumunsko a všetci 4 účastníci skupiny budú mať po dvoch kolách po 3 body. Čo by som teda bol nerád. Budem najradši, keď naši vyhrajú z Ukrajinou, budú mať 6 bodov a tralala, 8 finále volá. Vidím, samozrejme, že teórie, kalkulačky, to nám ide, to si vieme nakresliť. Horšie to máme s tými taktickými plánmi. Tak si to, povedzme si to takticky. No zase na druhú stranu, Ukrajinci musia. Čiže ak by sa nám podarilo prežiť, ten predpokladám, že nejaký tlak tam asi úvodný príde a naopak aj streliť nejaký gól, tak ich to môže psychicky neskutočne zlomiť po takejto prehre. Samozrejme. A keď sa bavíme o tom, že naozaj, že vidíte, že čo to spôsobilo, lebo však viete dobre, že moja dcera hráva futbal. Polku svojho života od 8 rokov, teraz má 16 a sleduje všetko. Sociálne siete, futbalové, všetky stránky. A včera ma zaujala tá jej myšlienka, že no konečne urobili niečo veľké. Však toto je všade. O tom píše celý svet, toto je všade. Hm. Že naozaj, že vidíš, že to, keď sa takéto niečo stane a že urobíš, tak je to, vie o tom celý svet jednoducho. To, že Slovensko porazilo Belgicko a hralo výborne, vedia všetci. A toto je podľa mňa tá platforma, že to sebavedomie muselo ísť opäť nahor, lebo sebavedomie nám posilnilo už to, že sme zdolali Wales 4-0, to bolo super v generálke, teraz sme zdolali Belgicko plus fanúšikovia a celé to by mohlo zase posunúť ten celý ten teamwork o level vyššie a verím, že sa to ukáže v tom zápase s Ukrajinou. Ty máš nejaké... Mňa čo veľmi teší je to, že tie posledné zápasy, ktoré sme hrali, to znamená, že dva pred šampionátom a tento prvý na majstrovstvách Európy, že sme na nule, čo sa týka defenzívy, že sme neinkasovali gól, čiže tá obrana a nemyslím len štvorčlenú obranu alebo päťčlenú, ale kompletne celé mužstvo fantasticky bráni, ale bráni už na polovici súpera. A toto je presne taká tá hlavná kalconová myšlienka, že hrať čo najďalej od slovenskej brány a prvé tie obranné zákroky a ten vysoký pressing začínať už v podstate niekde na úrovni pokutového územia súpera. Včera to chalani urobili alebo robili dokonale a nielen v Lani, ale v podstate ten rukopis trénera Kalconu najrukolapnejšie práve v tomto taktickom variante. Povedal to aj Stano Lobotka, ktorý dokonca do toho pressingu sa zapájal, keď to zoberie, že ten pressing bol naozaj taký vysoký a on povedal, že ten pressing proste robíme. Je jasné, že tak kvalitný tým, ako je Belgicko, z toho občas vylezie. No jasné. Že z toho vyjde von. To jednoducho, ale tomu nezabrániš, lebo však oni tiež majú svoje kvality a ešte oni, ale že jednoducho aj tak ten vysoký pressing je to, čo jednoducho chcú a budú hrať. Toto by mohla byť, nie že mohla byť, toto je fantastická pozvánka aj pre slovenských fanúšikov vlastne do Düsseldorfu, lebo už pred tým zápasom s Belgickom a teda ja som sa dostal lístkom na poslednú chvíľu, lebo sa uvoľnil obrovský balík lístkov na tieto naše zápasy, či s Belgickom, ale tam najmenej, ale hlavne s Ukrajinou a s Rumunskom. Ty máš nejaké informácie, že by sa ešte teda mohli fanúšikovia dostať nejakým lístkom, niečo ste sa tam bavili, aby tá podpora, to čo si presne spomínal, aby tá podpora bola čo najväčšia pre našich hráčov? No ja som dostal informáciu pred Belgickom ešte, že nejaké 3-4 dní pred zápasom bolo voľných ešte zhruba 10 000 vstupeniek. A hovorilo sa o tom, že na štadióne má byť 10 500 slovenských priaznivcov a vrátim sa k tej myšlienke na začiatku podcastu, tam nebolo 10 000 slovenských fanúšikov, tam ich pokojne mohlo byť
15 a viac. A ja si práve myslím, že využili ten last minute na nákup lístkov, v podstate využili tú možnosť a zakúpili si na poslednú chvíľu lístky. Takisto sú voľné vstupenky aj na ten Düsseldorf a práve po úspešnom výsledku s Belgickom očakávam, že nastane obdobná situácia a že teda veľa slovenských fanúšikov vycestuje na zápas do Düsseldorfu. Ale či to je v rámci zväzu, že zväz tie lístky ponúka, toto ti ako ja úplne povedať neviem. Možno povedz ti, ako sa ty dostal k tým lístkom, či v nejakom predaji alebo či nejakým iným spôsobom. Sú, dajú sa zohnať, určite boli cez UEFA Tickets, dali sa ešte kúpiť a ja som tam zachytil nejakú cenu, už na Ukrajinu som počul okolo 80 eur alebo nejaká, že by mala byť na ten jeden lístok, možno, že neviem, také niečo som tam započul na štadióne, čiže uvidíme. Určite by to mohla byť fantastická teda pozvánka aj pre fanúšikov, aby podporili našich, fantastická pozvánka aj k nášmu ďalšiemu podcastu, ktorý sa už opäť vráti na ten tradičný pondelňajší termín. Verím, že aj s tebou. No a nebudeme sa už dneska môcť venovať ďalším zaujímavostiam, ale možno ešte ten zlomený nos Mbappého by som spomenul, lebo to vyzerá akože dosť tvrdý úder, nielen pre neho, aj keď sa spôsobil nešťastne sám o rameno, ale pre Francúzsko, ale aj pre celý teda európsky šampionát. No tak ja si predpokladám, že síce keď má zlomený nos, vieš ako to s tými maskami, že oni to vedia vyrobiť na mieru. No ale on, jeho všetko boli. Áno. No, včera ma zaujal, jak si sadol na ten trávnik, to ste vy ste asi... Nevidel. Ja som samozrejme sledoval celý zápas s tým Rakúskom a je to sila, keď to zoberieš, že my sme silu Rakúšanov mali vidieť, možno na telnom poli, kde sme prehrali s nimi 2-0, keď nám dali expresne rýchly gól, ale si zober, že Francúzsko si splnilo svoju domácu úlohu, vyhralo s Rakúskom 1-0, nešťastným vlastným gólom takým naozaj, že... Mbappého center spätný a Rakúšan to podľa mňa chcel hlavičkovať úplne inde rovno a nejak mal asi kocka tú hlavu alebo čo. Tam sa do toho, z takej pozície sa do toho hlavu proste nejde. No, jednoducho dal si vlastný gól a potom tie ďalšie šance jednoducho tí Francúzi nevyužili, ale Mbappé vlastne s tým zlomeným raťafákom, keď to tak poviem, trochu to zveličím, tak on vlastne bol za autovou čiarou. Normálne sa v tom závere zápasu vybral do ihriska, urobil dva kroky a sadol si do tureckého stredu a sedel proste. No. Schytal za to aj žltú kartu, ale teda Francúzsko vyhralo, tak som naozaj samozrejme veľmi zvedavý, že ako to bude, lebo prísť takúto hviezdu, to by nechýbalo iba Francúzom, ale samozrejme celému turnaju. Je tam predpoklad, že najbližší zápas vynecha, Francúzi majú teda povinné 3 body, takže sa dá nejako do poriadku, ale áno, dá sa to riešiť rôznymi maskami, pleťovými a ďalšími, takže uvidíme, čo mu pomôže a čo mu zaberie. Dobre, Marečku, tak držíme palce, užívajte si, vieš, ako to býva, vieš, ako to myslíme, hlavne tieto výjazdy, že si ich tam krásne užívate, tieto výlety. Provokatér. Nie, samozrejme, prinášajte stále čo najlepšie informácie, pracujte, nezahádajte a my sa budeme na to tešiť. No a budú to mať možnosť diváci vidieť aj spravodajstvo televízie. Joj, Bráňo, Marek, ďakujeme veľmi pekne. No a s vami diváci sa teda vidíme o týždeň v pondelok pri ďalšom podcaste, takže držíme palce a ďakujem. Držte palce Slovensku. V piatok budeme fandiť všetci. Presne tak.